Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level štvorcová ochrana. Iba viera, pravítko a výpočet nás ochráni. For the win. Ciele preži. Je tu plno divých a agresívnych snežných mužov. Štyria paladinovia dokážu spolu s kňazom vytvoriť čarovnú ochranu. Vytvor to štyroch paladinov štvorec a nepriatelia neprejdú. Dvaja paladinovia sú už na miestach. To sú títo dvaja. Zvyšných treba umiestniť tak, aby tvorili ten štvorec. Mená tých paladinov, ktorí sú už na miestach, sú Celadia alebo Celadia. Reporting for duty. A Dedalia. Na riadku 5 sa začína definícia funkcie, najdi podľa mena, ktorá má dva parametre. Meno a druhým parametrom sú vetičky, to je vlastne pole. Zbytočne tu pracujeme s indexom, keďže ten index sa potom už ďalej nevyužíva, tak toto môžeme zjednodušiť, že použijeme pre vecičku v poli vecičiek. Takže tento riadok nám vypadne, získavame prístup k vecičke, k priateľovi okamžite. A ak ID tej vecičky sa rovná hľadanému menu, tak vrátime vecičku, vrátime toho priateľa, inak vrátime known. Na riadku 11 si nájdeme pole priateľov a zavoláme funkciu s menom Celadia a druhým argumentom bude toto pole priateľov. Tá funkcia nám vráti priateľa s menom Celadia, potom zavoláme tú funkciu s argumentami Dedalia a priateľa. Funkcia nám vráti Dedaliu. Stranu štvorca teda zistíme tak, že si zistíme vzdialenosť medzi Celadiou a Dedaliou. Kľudne by sme to mohli aj prehodiť, to znamená stranu štvorca by sme zistili tak, že si nájdeme vzdialenosť medzi Dedaliou a Celadiou. No a môžeme si to aj povedať. Aká je tá strana dlhá? No a teraz si nájdeme zvyšné dve postavy, zvyšných dvoch paladinov, aby sme im mohli veliť. Táto paladinka sa volá Vaelia. Vaelia rovná sa. Zavoláme funkciu, nájde podľa mena. Použijeme dva argumenty. Hľadáme meno Vaelia. Hľadáme paladina s menom Vaelia z pola priateľov. A potom hľadáme reporting for duty. Illuminu pomocou rovnakej funkcie nájdi podľa mena. Takže hľadáme paladinku s menom Illumina.
spola priateľov. A teraz prikážeme týmto dvom paladinkám, aby sa presunuli na súradnice vrcholov štvorca. Cool combat. Prikážeme najskôr Vaeli, aby sa presunula na pozíciu. Tu bude pozičný objekt. X bude X-ová súradnica, čiže stĺpec tohto paladina. Seladie. Takže Seladia, pozícia X-ová. A ešte nám chýba Y-ová súradnica. To bude súradnica, ktorú dostaneme tak, že od riadku, v ktorom sa nachádza tá Seladia, odčítame trošku strany štvorca, ktorú sme získali tu. Teraz ešte presunieme na pozíciu Illuminu. Druhým argumentom bude reťazec presun a cieľom bude pozičný objekt vlastnosťami X, čo bude stĺpec. A bude to stĺpec tohto paladina. To tiež vyzerá ako paladinka Dedalia. Takže Dedalia a je X-ová súradnica. Y-ovú súradnicu vypočítame rovnako ako pri Vaeli. Mohli by sme kľudne použiť aj úplne rovnaký postup, že zistíme si Y-ovú súradnicu Seladie a odčítame od tej hodnoty toho riadku dĺžku strany štvorca, lebo môžeme použiť Dedaliu, zistíme si jej riadok a odčítame dĺžku strany štvorca. Pretože v Recode Combat je bod o súradniciach 0,0 v ľavom dolnom rohu, smerom doprava sa X-ové súradnice zvyšujú a smerom nahor sa zvyšujú Y-ové súradnice. Takže keď ideme takto, Y-ové súradnice sa znižujú. Vidíme, že dĺžka strany štvorca sa zmenila, preto sa nedalo napevno zakodovať postavenie tých spodných dvoch paladiniek a náš čarovný štvorec dokáže zastaviť nielen výbuchy Cool Combat z osobky, ale aj nebezpečných snežných mužov. Trochu geometrie nemôže uškodiť.